Krásny deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale venujem sa aj nehnuteľnostiam a preto som založila tento kanál Domy a nehnuteľnosti. A dnešnou témou bude, že či zobrať nájomníka, ktorý má exekúcie, dlhy na poistnom a čo spraviť, keď naozaj vnútorne cítite, že by ste chceli takéhoto nájomníka, že sa vám pozdáva jeho energia. Ja som túto otázku riešila pred pár týždňami, pretože moja zlatá nájomníčka odchádzala a kúpila si bytík hneď vedľa bytíka, ktoré som jej prenajímala a bola nadmieru spokojná a potom sme hľadali náhradu a prišla taká milá pani, ktorá bola invalidná dôchodkyňa a aj s 2 deťmi. A čo sa mi tam nezdalo, bolo, že chcela kvázi nájomnú zmluvu a že má aj partnera, ale že nechce ho zahrnúť do nájomnej zmluvy. Spozornila som, tak som si radšej preverovala potom veci, keď som vytvárala tú nájomnú zmluvu a dozvedela som sa, že jej partner je dlžníkom na zdravotnej a sociálnej a má aj exekúcie. Vy, keď prenajímate nehnuteľnosti, máte možnosti. Keď tí ľudia splácajú tieto dlhy, svoje pozdĺžnosti, môžete si vypýtať vyšší depozit a napríklad 3 mesiace nájomného, aby ste sa chránili, spraviť zmluvu o krátkodobom prenajme a túto zmluvu vlastne tam ošetriť tak, aby keď sa neplatí viac ako 2 mesiace, tak s Bohom. Tu bol ten problém, čo ja som vnútorne cítila, že mi zamočali to, že sú tam tie dlhy. Keby som spravila to, že tú nájomnú zmluvu vytvorím len čisto pre ňu a on by tam býval, mohol by ma kľudne udať za to, že on býva. Ja som zamočala pred úradmi, že tam mám človeka v exekúcii a mala by som veľké nepríjemnosti. Vy keď máte aj nejakého človeka s exekúciami a poviete si, že áno, idem do toho, tak čo by som vám radila je, že ošetríte si nájomnú zmluvu tým, že pridáte do nájomnej zmluvy fotky, ako tá nehnuteľnosť vypadá, zahrňte tam všetky spotreby, čiže všetky obrazy, veci, pretože keď niekedy sa deje exekučné konanie, tak exekútor môže prísť do takéhoto bytu a bude preverovať, čo je predmetom exekúcie tohto nájomníka a čo je vlastne váš majetok. Takže keď aj pôjdete do tej zmluvy, tak jednak ten depozit musí byť vyšší, ako to radí aj Roman Kružliak. A ja čo vám ešte radím, odfoťte si tie dané príslušenstvo, ten daný nábytok, tie dané izby, aby ste mali dôkaz v tej zmluve, že takto to tam vypadalo, toto bolo tam pred našim nástupom a takto máte aj pred súdom, keby sa hocičo dialo, takýto dôkaz. Určite neodporúčam na čierno brať takto ľudí s exekúciami, lebo sa vám to vie veľmi nepekne vypomstiť a budem veľmi rada, keď mi vy napíšete, že či ste mali takúto skúsenosť alebo nie a či vám táto moja rada súkromná trošku aspoň pomohla. A potom vám aj spravím videjko, ako nakoniec veci dopadli, takže máte sa na čo tešiť. Majte krásny deň.